Dobrý deň, vážení diváci. Vítejte v relácii s vami a pre vás už po 560. krát. A ak zostanete s nami do konca, tak sa dozviete, ako ubehlo stretnutie základoškolákov zo školy Janka Čmelíka po 50 rokoch. Čo nás očakáva v apríli, keď je v otázke kultúrna ponuka v našom prostredí, ale aj ktoré sú izbové kvety najobľúbenejšie. Tiež sme nakúkli do kostola s cieľom dozvedieť sa, čo je úlohou kostolníčky. Skrátka toľko, želáme vám nerušené sledovanie. 1. apríla sa začal zápis a testovanie budúcich prváčikov do základných škôl. A základnú školu Hrdinu Janka Čmelíka v dávnom roku 1974 opustila jedna generácia, ktorá sa znovu stretla po 50 rokoch a na toto stretnutie využila posledný marcový víkend. Písal sa rok 1974. 122 žiakov zo 4 osmackých tried v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka, v ktorých sa vyučovalo po slovensky, končilo vtedy svoje základoškolské vzdelávanie, lúčili sa a život každého odviedol svojou cestou. Po polstoročí, ktoré ubehlo ako voda, sa hrstka z nich stretla, aby si v priateľskej atmosfére zaspomínali na krásne časy. To bola moja ideja, organizoval som za pomoci mojich priateľov, lebo nemôže to jeden organizovať, veľká je to robota. Je to na rôznych kontinentov, môj školský prišiel z Kanady, Švédsko a tak ďalej, Slovensko to je tu u susedov, takže bolo dosť roboty, ale predsa sme sa organizovali. 50 rokov, to je polstoročie, to je dlhá doba. Keď sa tak obzriete, ako si spomínate na základnú školu? Aké to boli časy? No, to boli iné časy, to boli, čo ja hovorím, dobré časy. Keď sa vedelo, kto je žiak, kto je učiteľ, profesor, my sme to vážili. Teraz sú druhé časy, takže... A vtedy koľko vás bolo tried u osmakov? 4 triedy po 30. A všetko na v slovenskom jazyku? Áno, všetko na slovenskom jazyku, áno. A teraz o chvíľočku budú u osmaci terajší končiť základnú školu. Vy už ste prešli tých 50 rokov, máte veľa skúseností. Čo by ste terajším u osmakom tak poradili? Čo je v živote dôležité? Dôležité pre mňa kamaráčenie. Napríklad je to ľudí, s ktorými som sa dlho rokov nevidel, ale ktorí sú tu pazové a ktorí často dochádzajú zo Slovenska, z Rakúska, Nemecka. Záväzne sa vidíme, kontaktujeme a tak ďalej, takže my sa vážime si jeden druhého, takže nie je problém, aby sme sa stretávali. No myslím, že sa stretneme aj na 55 rokov, no. A kto bol vtedy pán riaditeľ, aj vaša triedna alebo triedny učiteľ? No, súdružka učiteľka nám boli Juliana Mačeráková a triedny nám boli súdruh Pavel Pokoracký. Žiaľ Bohu sú nebohy obidvaja. A triedy bol Jan Majo a správca boli súdruh Jan Kováč. Zo pár vrások, možno zo pár šedín, ale vnútri stále mladiství, plný múdrosti, rozvahy. A každý z nich má svoj jedinečný príbeh, ktorý je hodný na stránky knihy. Vidím, že roky robia svoje, aj že sme sa zmenili, ale mám pocit, že sme duchom ešte ostali mladí, že si na to nedáme na tie roky, aj že proste viem, menej viac sme už vo výslužbe, ale ešte stále sme aktívne na hociaký spôsob. A sú tu aj ľudia, s ktorými ste boli tých 50 rokov tak pravidelnejšie v kontakte? Kamarátite sa s niekým tak často? Práve z mojej triede. A teraz som stretla tu niektorých, ktorých som nevidela možno 30 rokov, lebo sa v zahraničí, buď na Slovensku, alebo v Rakúsku. Takže som ich ozaj nevidela. Máme tu kamaráta, ktorý žije v Kanade. A teraz prišiel. Tu je, to ma tak dojmilo, veľmi ma potešilo. A vtedy, keď ste končili, to bol 74. rok. Tak, koľko vás bolo tried žiakov? Kto bol vtedy riaditeľ? 4 triedy, 122 sme tedy zakončili a súdruh Havran boli tedy riaditeľ. Aj takže si neviem, súdružka Barnáková boli moja triedna, ale hoci dneska neprídu, neviem. Nemôžu prísť a
ostatné nie sú s nami. Aj teraz v júni jedna generácia u osmakov bude končiť a vy už ste zrelá žena. Čo by ste im tak poradili tým terajším u osmakom? Čo je do života dôležité? Mať najprv pokoj v sebe, dôveru v sebe a im teraz sleduje stredná škola po základnej škole, tak musia zbierať tie vedomosti, ktoré sa im dávajú v tých stredných školách. A bolo by veľmi pekne, že by zakončili fakultu, kto má možnosti, kto má ambíciu na to a dokonca kto má aj prostredia, že by zakončili tú strednú školu, aj fakultu, ale aby zostali tu. Mne je na veľaký spôsob ľúto, že niektorí odišli stadiaľto. Ja som od narodenia tu, aj tu som stále. Vôbec som neodchádzala nikde. Takže myslím, že nie je telko zle nám tu. Pre mňa platí to porekadlo, teda nie porekadlo, ale výrok. Od kolísky až do hrobu nezabudnem žiackú dobu. V preklade zo srbčiny. Teda ja naozaj si veľmi pekne pamätám na školské časy. Veľmi bolo pekné, aj kamaráte nie. Neboli sme si ani vedomi, že to boli naozaj najkrajšie časy nášho života, aj keď v živote všeličo máme aj ďalej pekné, buď s deťmi, alebo s manželmi, s cestovaním, aj s hocičím, ale naozaj najbestarostnejšie bola tá doba, keď sme chodili do školy. Aká ste bola žiačka a bol aj nejaký predmet, s ktorým ste sa potrápili? Ja som bola žiačka výborná, dokonca som získala na konci aj Vukov diplom, tedy ešte nebol žiak generácii, aj bolo nás dosť, čo získali Vukov diplom z mojej triedy, traja, štyria. A bolo tak, s fyzikou som si nebola proste. Ťažšie to išlo. Ťažšie, aj potom aj v strednej škole fyzika mi nebola som s ňou najlepšie. Zišlo sa vás tu dosť? Sú tu ľudia, s ktorými ste počas tých 50 rokov boli pravidelne stále v kontakte? Sú, ale menej. Menej. Dosť ich je v zahraničí vysťahovaných, takže, ale prevažne sa poznáme. Jeden, dvoch som nespoznala, proste zmenili sa natoľko, že neviem. A čo je raritou, môžem povedať, že sme boli 4 až triedy. Ja som patrila do 8. 4. Takže keď som vám si... bol kto triedny? Mne boli pani učiteľka, pani profesorka Barnáková, Zuzana a prvé 4 roky jej manžel Jan Barnák. A terajší osmaci v júni budú končiť základnú školu. Vy ste to všetko prešli, 50 rokov ste zrelá, skúsená žena. Čo by ste poradili terajším osmakom? Čo je v živote dôležité? No, v živote je dôležité, aby čokoľvek robili, robia s láskou. Teda aby tomu učeniu, aj práci, aj voleniu povolania pristupovali s láskou. Ja som si aj také povolanie tiež vybrala, to, čo som chcela. Bola som vychovávateľkou dlhé roky. Takže mám aj osmáka, práve vnuka. Maturanti, ktorí sa tu zišli, môžu byť príkladom a vzorom pre dnešných školákov, lebo pred 50 rokmi sa v škole vedelo, kto je autoritou, žiaci si učiteľov vážili a disciplína aj poslušnosť boli samozrejmosťou. A boli vďační za vzdelanie, za ten odrazový mostík do budúcnosti. Apríl nám prináša mnoho kultúrnych podujatí a v tej bohatej ponuke bude aj veľa divadla. Okrem iného, do Starej Pazovy zavíta divadlo z Bratislavy, v ktorom hrajú Staropazovčania, ale tiež ho aj režiroval Staropazovčan. Apríl v Starej Pazove prináša bohatú kultúrnu ponuku, rôznorodé obsahy vo všetkých oblastiach a pre všetky generácie. Podľa toho, čo vidno z kultúrneho informátora, galérie a divadelná sála budú neustále otvorené, lebo sa v jednotlivých dňoch programy budú konať aj do obedu, aj po obede. Fakticky my od 8. apríla začína aj filmový program v divadelnej sieni, lebo vieme, že pondelok, utorok je termín na filmy o 18. hodine a o 20. hodine. 8. apríla o 19. hodine v galérii
Središka pre kultúru, Stará Pazova a Galerie Mira Brtkovej, výstava Krezie, Slobodana Končareviča, ktorý nám prichádza z Čiernej hory. Z piatich divadelných predstavení ochotníkov a profesionálov z našej krajiny, ale aj zahraničia. Prvá je na programe monodrama Anželky Stévič-Žugič, a to 11. apríla, a druhý víkend prináša až dve predstavenia a tri podujatia. Divadelná inscenácia Anželka Štáme opäť snáde. Premiéra tohto predstavenia vlastne prvýkrát zahra teraz v Starej Pazove toto predstavenie. O 20. hodine vstupné na toto predstavenie 1400 dinárov. 13. apríla o 20. hodine znovu divadelné predstavenie Noč u kuči gospodina Kolaka, kde nám prichádza Irfan Mensur, Slobodan Bobdan Inković a Vladimír Kerkes. V organizácii Rotary kluba Stará Pazova humanitné predstavenie a pomoc Staropazovskému domu zdravia. Potom 14. máme až dva programy. O 10. hodine do obedu začína sa obecná prehliadka detského folkloru v organizácii Zväzu ochotníkov Stará Pazova. A o 20. hodine prichádzajú nám naši priatelia Novomestské divadlo z Bratislavy, naši spoluobčania, predovšetkým Miroslav Kožík ako režisér predstavenia, prichádzajú nám s choreodrámou In Periculo Gens, ktorá bude poprvýkrát zahraná v Starej Pazove. Toto predstavenie bude o 20. hodine v divadelnej sieni Stará Pazova. Začiatok týždňa vždy je v znamení filmov a aj tretí víkend sa začne divadelne už v piatok 19. apríla a bude pokračovať s tancom. Stand-up show Semira Giciča, ktorý dochádza už druhýkrát do Starej Pazovice. Vstupne pre toto predstavenie, pre tento stand-up je 1000 dinárov. 21. zónová prehliadka detského folklóru o 10. hodine sa začína a vo večerných hodinách spoločný koncert Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmenika Stará Pazova a Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Jana Kolára z Oselenče. Tento koncert bude znamenať 21. o 20. hodine v divadelnej sieni Stará Pazova. Tiež koncert vážnej hudby bude 24. apríla v chóle predsieni divadla Stará Pazova. Mnoho programov, lebo apríl je mesiacom, keď sú v plnom prúde aj súťaže ochotníkov, takže si každý nájde niečo pre seba. Kým budú folkloristi súťažiť v Pazove, divadelníkov očakávajú oblastné prehliadky v Petinciach a v Beočine a pazovskí kováči si vycestujú na Slovensko do Nového Mesta nad Váhom. O kultúrnych udalostiach v Pazove presné termíny a ceny vstupeniek uvádza sa v kultúrnom informátore a na webovej stránke Strediska pre kultúru. O Pazovskom divadle sme hovorili veľakrát, lebo dejiny Pazovského divadla sú veľmi bohaté a ono sa v Pazove hráva po slovensky už 121 rokov. Mnoho hercov, mnoho režisérov a medzi tými aj Miroslav Kožík, ktorý sa zlatými písmenkami zapísal do dejín divadla, zohľadom na to, že jeho predstavenia Babylon a Ad Infinitum boli aj na súťaži v Trebini a získali až 5 zlatých masiek. Práve o divadle, čo pre neho divadlo znamená, ale aj o tom, čo aktuálne robí, keďže žije v Bratislave a tiež je aktívny v divadle, hovoríme v pokračovaní. Miroslav, koľko rokov si ty vlastne už v divadle? Ja som tak, no nerátajúc tie detské predstavenia, tak cca od toho 2010. som začal pôsobiť v tej nejakej samostatnej ére, že som nebol hercom alebo tak, ale že som vlastne začal tvoriť vlastnú tvorbu a svoje predstavenia, tak vlastne Neresti ľudstva bol môj debut v 2010 roku a bolo to do nejakého 2016-2017 roku, čiže tých nejakých 7 rokov som
som bol taký, že aktívny a vlastne v tom periode som bol aj umelecký vedúci divadla VHV. A hlavne si sa zameriaval na choreodramy. No tak, ako v podstate to bola nejaká moja celoživotná kariéra. V podstate, keď som zišiel do toho divadla, tak som začal na doskách hrať len to pohybové divadlo, lebo vlastne s pánom Benkom som začal robiť a je to tak nejaký môj, nech povieme aj mentor. A som sledoval vlastne jeho tvorbu a nejak to bolo prirodzené, že postupím v tom smere aj ďalej. On ťa ovplyvnil na nejaký spôsob? No tak, môžeme povedať. Ale potom bolo potrebné vlastne tvoriť, urobiť choreodramu, nie je tak jednoducho. Písal si scenáre, spolupracoval s ostatnými členmi súboru. Prakticky ste často tvorili na tvári miesta, nebolo všetko napísané. No, priebehu práce. Hej, tak nie, že často, ale môžeme povedať, že väčšinou vlastne to bolo také, lebo no, choreodrama, ona má taký nejaký základný koncept, ktorý my chceme dosiahnuť, ale vlastne to, čo ten celok vlastne nastáva práve tým experimentálnym spôsobom práci a tvorením priamo na doskách, lebo jedno je, čo si ja zahútam, druhé je, čo reálny herec vie urobiť so svojím telom a vlastne skúmali sme všetky možnosti, čo herec vie spraviť a furt sme hľadali nejaké nové symboly alebo niečo také. A no, reálne mal som veľmi dobrý tím, vlastne ľudí okolo seba, ktorí boli všetci, že entuziasti, všetci boli, že proste verili do toho a maximálne tlačili na to, že by sme dosiahli na konci vlastne ten cieľ, ktorý sa aj stal, že tie predstavenia boli úspešné. Neresti ľudstva, Babylon a Ad Infinitum. Prišli sem aj ľudia, ktorí do tej chvíle nemali spojenie s divadlom. Niekto sa zaoberal tancom, niekto vôbec nemal dočinenia s tým umením. Ocitol sa v tom a robil to dobre. Hľadaní bolo veľa. Koľko tých nových ľudí bolo? Zdá sa mi, že bolo to jedno obdobie, keď mladí ľudia chceli prísť do divadla. No práve tak, ako v podstate my sme mali nejaký ten základný tím, ktorý som ja už spolupracoval s tými ľuďmi, práve že, dajme tomu, že aj u pána Benku, aj v Art centre, aj v Slovenskom divadle, aj vlastne boli to nejaké, kostra tam bola, ale furt to boli nejaké, že buď audície, alebo niekto a reálne naozaj sme brali ľudí, ktorí boli takí, že z nejakých tanečných odbočkov, breakdance, alebo hoci folklór, proste potrebovali sme ľudí, ktorí reálne majú nejakú taktovku, ktorí majú v ušach to napočúvané proste a že to telo vie sa hýbať podľa toho sluchu. Keď k tomu je tam aj nejaká kvapka umenia v ich dušičky, tak vlastne to jedno cez druhé sa pekne prelieva a vlastne dochádzame do toho, že je mne ľahko robiť s tými ľuďmi. A jeden z nich napríklad bol aj Miroslav Pako, ktorý vlastne tvoril tú hudbu našu zázračnú a vlastne to bolo to, čo nás do toho vlastne oveľa ľahšie núčilo robiť. A všetko to vás núčilo, lákalo, dvíhalo hore, k výšinám. Začali sa prehliadky napríklad v roku 2015, obecná, oblastná a tak ďalej a dostali ste sa aj do Trebiňa. Niečo, po čom túžia všetci divadelníci. Vieš si spomenúť na tie odmeny? Ako ste postupovali tým rebríčkom navyše? No v podstate to bol také, že prvé väčšie, nech povieme, že ocenenia boli vlastne s predstavením Babylon. A to bolo v 2013 roku už. Vlastne v tom 2013 roku mali sme za cieľ, že vlastne byť trošku silnejší, kvalitnejší, ako čo sme boli s Nerestiami. Nejaké svoje chyby sme si rovno sme vedeli, že kam nechceme smerovať a kam pôjdeme. A vlastne nám to pomohlo. Takže vlastne prvý taký pre nás úspech bola vlastne SAPDV, čiže táto vojvodinská prehliadka, že tam sme sa stali že najúspešnejším predstavením a už sám odchod na republiku do Kule pre nás bolo, že wow, niečo. A ako pamätám si tedy, že som hercom povedal, že veľa, že tu sme, že dajme tomu, že nejakých 3000 ochotníckých hercov je na tej prehliadke a my máme tu česť vystúpiť medzi 8 najúspešnejších predstavení, že proste hrajte sa, vy ste dosiahli úspech a neriešme teraz, že nejaké výsledky alebo niečo. A stalo sa práve to, že sme dosiahli vlastne aj to prvé miesto v Kule a že sme išli do Trebiňa.
A to Trebinje už potom bola nejaká, ja neviem, pre nás, no kráčanie po nejakých oblakoch, po niečom nereálnym pre nás všetkých. Teda festival festivalov, dajme to, vedia ľudia nejakých bývalých čias počas Jugoslávie ešte, keď bolo zväzová súťaž a keď teda najúspešnejší postúpili zo všetkých republik vtedajšej Jugoslávie do Trebinia. Teraz ten festival zoskupuje predstavenia z regiónu, teda zostali ste sa aj vy tam. Ten rok 2013, áno, spomenula som si. A odrazu niečo, čo Pazovské divadlo do tej chvíle nezažilo, hoci už predtým bolo niekoľkokrát v Trebini. Bolo niekoľkokrát, myslím si, že vlastne prvé také bolo aj SOS vlastne v 89. 90. bolo. Čiže oni, bolo to také, že v tom Trebini vlastne čakali niečo, keď počuli, že pohybové divadlo, že počuli, že Stará Pazova, tak vedeli to s niečím porovnávať. Nebolo, že to pre nich, že úplne, že čo teraz, kto teraz prišiel. Čiže vedeli, čo majú porovnávať a je to také, že fakt, ja neviem, ako, furt je to bez slov, ako je naše predstavenie, že bolo bez slov. Odišli sme tam, zahrali sme, stalo sa to, že sme získali 5 zlatých masiek, vlastne, ktoré doposiaľ nikto nezobral, že bolo dodelené len 8 zlatých masiek vtedy a my sme zobrali 5, čo pre nás to bolo, že možno, že aj najväčší úspech. A k tomu bola tam aj režia, aj najúspešnejšie predstavenie, aj hudba, neviem, scenický pohyb. Už si ani nepamätám, ktoré všetko boli. Ale bolo to také, že pamätám si napríklad, že Milan Mutiť tedy sa stal hercom večera a že dobre to spravili, že dajme tomu, že aj porota obecenstva vlastne neriešila to tak, že rozprávali, ale presne tom nejakou pantomímou a nejakým spôsobom, že vypísaním a niečo mu udelili tú cenu, čiže zostali celý ten večer zostal v tom nejakom nemom zmysle, takže podľa mňa myslím, že to bolo to také niečo, že vrchol. Vrchol, teda 5 zlatých masiek ešte nikto do Pazovy nepriniesol a myslím si, že ani ostatné súbory, ktoré boli v Trebini, to nezískali. Zo pár rokov potom, myslím si, že zobrali 8 masiek z Crvenky, ale vtedy bolo udelené 15. Čiže boli oveľa viac. Viacej cien sa delilo, ale mali 8 zlatých masiek. Vy ste sa do Trebinia dostali potom aj po 3 rokoch znovu a Ad Infinitum, a tu sa na nejaký spôsob skončila tá jedna časť tvojej tvorby. Ad Infinitum tiež bol úspešný. Tak, rovnako. O krvočík menej, jedna plaketa menej. Jedna plaketa menej, tak sme boli. A to bolo vlastne pre nás, vraveli sme, že je krásne dosiahnuť niečo a ťažšie je to obrániť, aby to obstalo proste. A my sme vlastne s tým Ad Infinitum išli do toho, že čakali sme. Reálne sme čakali, lebo to bolo prvé naše predstavenie po Babylone. Nechali sme odznieť tam 3 roky. Proste chceli sme my vyzrieť, chceli sme my spraviť kvalitnejšie predstavenie. Sice už aj tedy bola aj produkcia samotná, ktorá bola na tom festivale, bola reálne oveľa kvalitnejšia ako aj my, keď sme boli v tom 2013 roku. Tedy sa už zúčastnili aj zo Slovenska, aj z Macedónska. Proste bolo to také, že myslím, že v 2013, že nás bolo z 3 štátov a teraz sme boli zo 6, vlastne všetky bývalé republiky Jugoslávie boli, takže bolo to silnejšie ako. Potom sa na nejaký spôsob tá jedna časť tvorivosti ukončila. No, ty si sa vyskúšal aj v činohre. Hej, som mal som možnosť. Bol si ako herec teda u iných režisérov, najmä Aničky Balažovej. Tak, no, Jano Kurňava v Živom biči. No, pre mňa krásna skúsenosť. Ako tiež som si tam budoval možno, že aj tú moju rolu na ten spôsob toho pohybu vlastne, lebo som si tam zarazil takú invalidu proste, lebo som potreboval mať reálne veľkého chalana, ktorý bude týraný a ktorý si dovolí, že by ho Ilčička, 80-ročná žena, bila. Čiže niečo sme museli s tým telom spraviť, že by proste to nebol, že chlapisko, ale že by som si mohol dovoliť také momenty. Takže tu zase nejak prišlo do ten môj pohyb vlastne v tom nejak zase vyčnieval. A tiež boli tam nejaké úspechy.
Čo si dostal v divadle? Ja neviem, ja som si s tým nejak vyplňal život. Proste mi to bolo také, že... Si ty dal seba divadlu, či divadlo tebe niečo? Je to navzájom. Uh-huh. Je to navzájom, jedno bez druhého nemôže. Proste, ak sa ja nevenujem divadlu, ani to divadlo mi to nevráti. Proste nemôže človek čakať, že ja teraz nič nevložím a to mi bude dávať. Ale je to také niečo, že proste ja som mal také okno do sveta a proste som sa hral vlastne, som si dával nejakú, neviem ako to najlepšie povedať, ale takú nejakú relaxačnú formu, že odišiel som tam, vytvoril som si nového seba, myslím si, že som si reálne aj vybudoval nejakú osobnosť proste v sebe vnútra, že začal som si viacej vážiť seba, že zišiel som do seba a rešpektovať seba vlastne. A to myslím, že je podľa mňa najsilnejší nejaký moment, ktorý divadlo človekovi dáva, lebo každé odohranie predstavenie, na konca koncov, každé pozreté predstavenie je nová prečítaná kniha a pre mňa to veľmi znamená. Napriek tomu, že nie si teraz v Starej Pazove, si v Bratislave, divadlo si ťa naišlo aj tam. Hej, aj tam pracujeme, ako bolo to tak nejaká pauza, pokým sme sa proste nezmiernili, nenašli nejaký svoju rutinu, svoj život, svoje nejaké aktivity, ktoré robíme a vlastne nastúpil čas, že vrátiť sa do tej tvorbe a no tak Novomestské divadlo v Bratislave vlastne ma zakontaktovalo a pokračujem teraz zase, mám tam jedno predstavenie In periculo gens, niečo toho typu, ako čo ináčej sme robievali tu Pazove. Proste je to také, že vzácne, pretože všetci herci a celý ten tím a celý súbor vlastne sú dolnozemskí Slováci a pre nás je to také silnejšie. My hovoríme tam všetci, že taká slzička v oku, lebo keď sme to skončili, všetci sme odišli. Dúfam, že vás uvidíme aj v Starej Pazove a záverom tohto rozhovoru, ktorý je venovaný práve výročiu a veľkému jubileu Starej Pazove, keď vieš, že toto divadlo, v ktorom si pôsobil, oslavuje takéto jubileum, čo si myslíš, má to budúcnosť a koľko je významné, aby sa divadlo zachovalo? No myslím si, že má budúcnosť a myslím si, že vlastne je to niečo, čo je najdôležitejšie, že by tá budúcnosť vlastne pokračovala a je to veľká namáhavá práca, že by to divadlo pokračovalo. Myslím si, že treba maximálne angažovať mladých ľudí, lebo je to taký, aj teraz sme nedávno sa stretli a rozprávali o tom, že vlastne máme taký, že nejakú generáciskú dieru. Že máme nejakú tú už teraz staršiu generáciu. Máme nejakých ľudí, ktorí som bol v mojej generácii, no ale už sa pomaly rozsýpame a ja som preč aj mimo. No, síce dúfam, že moja kapitola Starej Pazove nie je skončená, že ešte sa vrátim. A už aj mladí, tí, ktorí vlastne tedy tvorili zaníčko v tej detskej tvorbe a všetci tí sú už niekde preč, odišli za štúdiom, odišli čo do zahraničia, čo do Belehradu, čo tak, malo sú Pazove a myslím si, že je to veľmi náročná práca, že by sa udržalo to predstavenie, to divadlo, ale je to niečo, čo musí byť. Nie, že je to, nech povieme, také niečo, že do budúca, že nejaká výzva, ktorú si majú postaviť v divadle. Starší divadelníci, ktorí tu ešte robia a pôsobia akože za prvé. Že nie, že hrávať každý rok, alebo všetko. Jasné, to treba. Ale myslím si, že to, čo je najsilnejšie a najdôležitejšie, je vlastne tá budúcnosť. Choreodrama In periculo gens v preklade znamená ohrozený druh a venovaná je ochrane životného prostredia. Na pazovských doskách bude teda predvedená 14. apríla. A keď ide o ochranu životného prostredia a prírodu, tak tej by sme sa mali venovať všetci my. Stačí, keď sa venujeme ochrašľovaniu na još jednom.
Choreodrama Ine Periculo Gens, ktorá bude v Starej Pazove zahraná 14. apríla, v preklade znamená ohrozený druh a venovaná je ochrane životného prostredia. Ochrane životného prostredia by sa mal venovať každý z nás. A stačí niekedy, keď sa iba venujeme napríklad pestovaniu kvetov vo svojej domácnosti. Hložany sú známe podľa pestovateľov kvetín, podľa mnohých poliovníkov a práve teraz v pokračovaní vás zavedieme do Hložian, do jednej domácnosti, ktorá sa zaoberá výrobou kvetov. Sezóna v kvetinárstve sa už naplno rozbehla, aj keď tie sviatky, počas ktorých ľudia kvety najčastejšie kúpujú, sú za nami. Za kvety je stále dôvod zadovážiť si ich. Na svoje si teraz prichádza nová generácia druhov kvetín, ktorá v tomto období má svoj primát. Za 8. marec sme všetko rozpredali, čo sa bežne stáva. No, možno sme mali troška menej cyklámy, no ale väčšinou tí, čo si od nás berú, si mohli načas objednať a aj kvety dostali pekne. Tak predaj bol za teraz dobrý. Čo sa týka 8. marec, prichádzajú druhé kvety, sezónske kvety, čo my tak ich voláme. To sú napríklad posle cyklámy, primulov, ranukul, karamfílike. Potom sme mali peniažťoke, to bolo všetko narichtované za 8. marec. Bol výber naozaj veľký. No, vyzerá, že na čím troška viac, ale či si baš to budeme, neviem. To si ešte rozmyslíme. A teraz začínajú sezónske kvety od drobných. Poste sirvotky ide begónke, ľadovke ich volajú. Potom sa pištike, potom je to salvia. Uhodili sme agerátum, goreťa ľúbav, čo volajú. A čak, čo sme, gerbery, petónia, všetko, čo osim, no, poste sirvotky si môžu u nás nájsť v plasteníku. Zima bola jemná a preto pestovatelia, ktorí počas chladných dní vykurujú skleníky, už porili. Sú tu však iné výdavky, ktoré sú stále náročnejšie a nedoprajú pestovateľom pokojnú výrobu a predaj. Črepy od vlani zdrahli, zem isto išla trocha hor. Semiačka na všetko sa obratuje na eurách. Na vlanejšie ceny aj to sa zodvihlo. Ale ceny sme nahali porovnaní s vlani, myslím, že sú skoro isté. Nemohli sme si dovoliť ešte ich zodvihnúť. Tento najväčší, čo my vlastne, čo ja vravím, my kupujeme tu hore tieto muškáty. To sa matičné bílke, čo my každý rok kupujeme. Tie sme dali čak 250 dinárov. Myslím, že je to taká konkrétna cena. Nie je preveľa, keď odídeme do obchodu, ako napríklad, čo všetko ide hor. No len však kvety sa kupujú už potom, keď, čo vravia ľudia, aj môže byť, aj nemusí byť. No ale my ich máme veľmi rada. Robíme od muškáty od najmenších, od napríklad priesadu, čo voláme 120 dinárov. Je to všetké farby, nízke, ťahavie, polúťahavie. Do tých najväčších kaliopy, to je najdrahší u nás muškát, 400 dinárov. Kým drobnú opiero nahali sme ako v lani, čo ide poza sirvotku, begónke, petónia, pištike, gerbery, budú po 50 dinárov. Myslím, že sa také ceny priliehavie, aby si to každý mohol vydvojiť a kúpiť. Aby nebolo to, chcem si teraz čak zriadiť záhradku, myslím vydvojiť veľkú sumu dinárov, aby som si niečo posadil. Každodenne sa dajú korčokové kvety kúpiť na niekoľkých dedinských trhoch. Chodíme sem do okolinie, čak Petrovec, chodíme utorok aj piatok. Chodím do Čeláreva, syn chodí do Silbašu, do Kysáču, do pivnici. To nám je ako najďalej. Išli sme na najviac na dediny. Na výstavu kvetov nechodíme, len do Hložian, lebo to je ako u nás, tak tam ideme riadne. Sme si voľako to vyplánovali, že máme pliace, kde nás ľudia poznajú a kde si napríklad voľačo objednajú a my potom nemôžeme teraz, aby sme im to my sklamali, neodišli tým, idem na ten trh. Ceníme si našich zákazníkov, takže väčšinou sme na trhách stále. O rozšírení podnikania každopádne rozmýšľajú, i keď sú si vedomí neistoty v poľnohospodárskej výrobe v našom štáte. A ľudia, aj napriek tomu, že životný štandard stále nižší, za estetiku a krásu kvetín vždy obetujú peniaz.
Apríl nám prináša aj mnoho svetových dní a 4. je zapísaný ako Svetový deň opustených zvierat. Zvieratá nám pomáhajú, dávajú zmysel nášmu životu a obohacujú nás. Preto by sme sa k ním mali správať zodpovedne a ohľaduplne k vlastným, ale aj tým opusteným, ktoré majú svoj svetový deň. Je to 4. apríla a jeho cieľom je zvýšiť povedomie o vážnej situácii opustených zvierat v útulkoch a zvierat bez domova. Problém opustených zvierat neobchádza ani starú Pazovu a na uliciach môžeme denne vidieť túlavých psov, ale aj mačky. Majiteľ zvieratka je povinný dať zviera očipovať, očkovať a sterilizovať, aby sa predišlo nežiadúcim prírastkom, mláďatám, ktoré nikto nechce. V Srbsku je stále ľuďom akosi jednoduchšie, aby mláďatá dali do škatule a vyhodili na smetisko, než aby dali zvieratko sterilizovať. Ako povedala predstaviteľka Združenia na ochranu zvierat Foxy Stará Pazova Sonia Džemrovská, potrebné je stále občanov edukovať a šíriť povedomie o tejto problematike. Treba mať na mysli, že je to veľká zodpovednosť a tak sa miláčikovi aj venovať. Zodpovedne, lebo to znamená, že on bude členom rodiny dlhšiu dobu aj do 15 rokov. Treba ho nakrmiť, ubytovať, postarať sa o zdravie. Ak rozmýšľate o domácom miláčikovi, nekupujte ho. Môžete si ho adoptovať, hoci aj práve zo Združenia Foxy. Za vašu starostlivosť on sa vám odvďačí čistou láskou, ktorá sa nedá zaplatiť. Na rade je náboženská časť relácie a my sme sa s kamerou vybrali, konkrétne kolegyňa Mária Vršková, do kostola, aby sa dozvedela vlastne, čo je úlohou a aké sú povinnosti kostolníka, konkrétne kostolníčky v Starej Pazove. Dominantou centra v Starej Pazove je Slovenský evanjelický kostol. Aby v ňom všetko fungovalo tak, ako má, a aby bol čistý, upravený, o to sa stará kostolníčka Vlasta Baková, ktorej rovno patrí aj gratulácia, lebo práve v týchto dňoch sa naplnil prvý rok, odkedy sa ujala tejto úlohy. Ja som prišla na miesto kostolníčky pred rokom, 1. apríla minulého roku, na pozvanie pána farára. Prijala som to aj myslím, že sa mi dosť dobre darí, ale veľká vďaka patrí Jarmire, ktorá ma uviedla do všetkej práci, ukázala mi aj ako sa zvoní, aj spoločne sme upratovali, riadili. Všetko, čo je práca u kostolničky, ona ma uviedla. A ktorú Jarmilu myslíte? Jarmila Baková, upratovačka na fare, aj spoločne robíme. Aj. Takže ona vám všetko ona vysvetlila? Ona robila predtým tu, a potom ja som nasledila. A keď sa spíše taký zoznam, že čo všetko má na starosti kostolnička? Má kľúče, otvára a čo všetko ešte treba? Z toho práca je rôznorodá, lebo keď máme sviatky, napríklad podáva sa aj večera pánova, napríklad keď je nedelná služba pred obedom, musí sa zvoniť trikrát napríklad, sa povoláva do kostola, potom musia sa napríklad, je to pesničke klas, to je moja úloha, potom zriadujeme oltár, kvety vždy kladieme svieže, aby boli. Aj upratujem na dvore, aj všetko, aj tu musí byť všetko čisté. Održiavam to všetko. Takže vlastne na pani kostolničke je taká úloha, aby všetko tu bolo tip-top. Koľko času vám to zabrie, denne, týždenne? Ako často tu musíte odbiehať? Ste tu každý deň? A poniekedy som aj každý deň a poniekedy som ani nie, pretože závisí napríklad, keď sa stane, že voľa kto zomrie, to je trošku nebaž milé, ale musí sa oznámenie položiť
Na kostol aj musí sa zvoniť, na poludne aj večer, do pohrebu napríklad. To je tak časté. Napríklad včera som mala dva pohreby, bola som tu dosť dlho. Aj potom som si riadila, aj som si robila tú prácu napríklad, kým som tu využila čas. Veriaci bežne vidia iba hlavný priestor, kde sú lavice a oltár. Nás však zaujímalo, čo sa ukrýva v rôznych ďalších zákutiach, napríklad za oltárom, a preto sme poprosili o malú exkurziu. Teraz v akých priestoroch? Teraz sa nachádzame poza oltára. Toto miesto sa volá sakristia. Tu je vchod, pán farár schádzajú, cez tieto dvere a idú poza oltár do kostola. Tu nám bývajú tieto kazá, čo sa zapnú lampienke do oltáru. Pomocné tu máme, čo nám potrebuje. Máme rúcho, ktoré sa mienia, napríklad. To skrýni tu máme. Je to červené, modré, lilavé, zelené. To sa mienia, keď za ktoré potreby. Z dvora sa bočnými dverami cez schodisko môžu veriaci dostať na úroveň, z ktorej vidia dianie v kostole ako pod drobnohľadom. Dokonca sa cez pekné okienka môžu pozrieť na život v centre Pazovy. Teraz sa nachádzame na poschodí. Tu sa pán kantor hrajú na týchto orgánach. Aj mnohí veriaci prichádzajú na poschodie, aby počúvali služby Božie. Takže aj toto poschodie je otvorené pre všetkých? Každého, áno. A mňa zaujíma, ukázali by ste nám napríklad za týmito dvierkami, čo sa nachádza? A nech sa páči. Tu sú, oprávajú sa, keď je inštrument sa otvoria. Takže toto je nejaká vnútornosť toho orgánu. A mňa ešte zaujalo, že hore ešte vedú nejaké schody. Čo sa tam hore nachádza? Hore sú zvony. Hore sú zvony, ale tam nikto nechodieva. Máme 4 zvony. Marko, Matúš, Lukáš a Ján, 4 zvony, na ktorých zvoníme, aj keď sú služby, aj keď voľa kto zomrie, keď máme pohrabie. A ja si predstavujem, že keď niekto zvoní na zvony, že to ťaha také veľké lana, ale možno, že to dnes už aj inak funguje. Ako sa zvoní na zvony dnes? To sa voľa kedy tak zvonilo, ja sa pamätám, môj deda isto boli kostovník pred možno 30 rokmi. Ja ako dieťa som prichádzala im pomáhať aj riadiť, aj sa pamätám na povrazde, že naozaj ťahali. Teraz je to iná automatika, tak máme také gombičky, ktoré len pritisneme a ono potom zvoní. Toto sú gombičky, ktoré používame, keď sa zvoní napríklad. To sa naše zvony Matúš, Marek, Lukáš, Jan majú pomenovanie po veľkosti. Na nich sa napríklad zvoní, keď voľa kto zomrie, na tomto Marekovi napríklad sa oznamuje trikrát po dve minúty, keď zomrie mužský a dvakrát po dve minúty, keď ženský a potom všetky štyri. Takže toto je pre prvý zvon, pre druhý, pre tretí, pre štvrtý? Tak. A toto 1-0-2, čo to je? Tu máme na dvojku, to je automatika zvoní, keď nemáme nejaké záväzky. Na poludňa večer zvonia oni sami. Keď nikto nezomrie, potom oni zvonia sami. Na automatiku. A toto sú len svetielka či tlačítka? Tu sa tlačí a tu sa svetielka. Aha. Oni potom označujú, že robí, keď svietia. Lebo boli prípady, keď nerobili, potom sme vedeli. Svetlo nie. A vy ste mi ešte niečo hovorili o nejakých fúzoch. No to sa volá fúzy, keď sa trikrát po 2 minúty, alebo dvakrát po 2 minúty, to sa volá fúzy. A potom ľudia vedia, keď voľa kto zomrie, prídu napríklad stajme ku kostolu, tak si prečítajú oznámenie, že kto zomrel. Počúvajú to proste. Aj vy ste mi prídu. To vysvetlili, ale ja mám z toho španielskú dedinu pre vás. Bolo ťažké? Tak. Ako dlho trvalo, kým ste toto zvládli? Trošku ťažké, ale mám to aj zapísané, tak potom môžem si pozrieť. A oni sa používajú napríklad aj keď sa zvoní na sobáš. Príklad, keď máme sobáš, mladá, keď prídu ku kostolu, najväčší zvon sa púšťa. A potom, keď pán farár prídu, sobášiť, von sa potom vypojí. Tedy sa používa. A ktorý je najväčší zvon? Tento najväčší je Matúš sa volá, von je najväčší. A zvoní sa možno aj napríklad, keď ide nejaká veľká búrka, veľký dážď? Nie. Dobre. Jedine na pohrab, aj na sobáš, keď sa deti krstia, to sa nezvoní na služby Božie. Jedine sa, napríklad, keď je večerná služba, večer aj to sa zvoní, aj keď máme modlitby raňajšie, útorkom aj piatkom, isto tak 5 minút pred modlitbami, zvoníme na tomto Lukášovi. Byť v úlohe kostolníka je veľká zodpovednosť. Treba dbať nielen o vnútorný priestor, ale aj o okolie. Posedieť si v cirkevnej záhrade plnej zelene, to je balzam na dušu. Tu sú pomocné miestnosti, kde držíme si
alaty, kosačku napríklad pre kosenia tráve. Aj tu máme na starosti aj tieto záhradky, aj to všetko, čo potrebujeme na to. Tam nám býva, aj tu máme vecko napríklad, poza. Aj to je to, nemáme viacej. Takže ak náhodou veriaci potrebujú, tak je to aj to, ale to... Lebo veľa idú normálne, ako aj všade. Je to veľký priestor. Kto sa o tento priestor stará? To treba aj okopať, aj pokosiť. Kto sa stará o toto? Pa konkrétne kosenie tráve mám na starosti ja. A čo sa týka záhradok, poniekedy ja kopem a poniekedy sa spoločne s týmito ženami nášma, kostolničke, ktoré prichádzajú spoločne, alebo presadzame kvety, alebo kopeme aj okrašľujeme si, aby nám bolo krajšie. My sme sa teraz dohodli na tento rozhovor v tichosti vnútri. Nikto nie je, nie sú tu služby teraz. A je to zvláštna energia vnútri, keď tu nie je nikto, len pani kostolnička má kľúč v ruke. Ako sa tu cítite? Ja sa cítim veľmi pekne. Cítim ten pokoj aj pokoj Boží, že v tomto dome prebýva Pán, ja si myslím. A chodívate tu len vtedy, keď máte niečo na starosti, alebo sa niekedy stane, že si proste chcete len tak oddychnúť, posedieť, pomodliť sa, zrelaxovať, že niekedy tu prídete aj bez povinnosti? Ja prichádzam, keď sú služby, aj sa modlievam, keď sú modlitby aj služby Božie. A ešte sa môžem opýtať, že je pravidlom, že kostolník by mal byť aj veriaci, že zaujíma ma vaša cesta, že ako ste vy vlastne sa stali veriacou? Boli ste tak od detstva vedená, alebo ako k tomu prišlo, že ste vnútri v sebe objavili tú vieru? Pa som bola veriaca. Myslím, že celá moja rodina je veriaca. Aj moji starí rodičia, aj mama, aj od muža napríklad. Aj brat, aj môj sám muž, aj všetci sme veriaci. Takže od malička ste k tomu boli vedení? Od malička sme v tom učení, sme išli k spovedi, konfirmácii. Na Veľké sviatky je zvykom, že kostol je plný. Asi každý farár a aj kostolník by si želal, aby tomu bolo tak aj po všedné iné dni. Ja by som povolala všetkých, ktorí môžu, aby prišli. Nedeľu nemajú také záväzky, môžu si... Čas zorganizovať ako ja napríklad, všetko si urobím v sobotu, aby som mohla prísť tu v nedeľu, aby prišli, aby sme sa zoskupili čo väčšom počte. Kostol bol len nedávno obnovený, vymenila sa strecha, pozlátili sa kríže aj ďalšie ozdoby. V záhrade všetko kvitne, vnútri je príjemné ticho, človek tu zo seba môže shodiť každodenný stres a na chvíľku sa zastaviť. Taká chvíľka určite nebude márna. Dnes je prvá nedeľa po Veľkej noci a o tejto slávnosti sa zamýšľa bývalý senior sriemsky pán farár Jan Vinkovič. Milosť a pokoj nech sa rozhojne medzi vami známosťou Boha Ježiša nášho Pána. Amen. Sestri a bratia, slova písma svätého určené na túto príležitosť napísané nachádzame v prvom liste apoštola Petra, 2. kapitole vo veršoch 21 až 25. Lebo na to ste boli povolaní, pretože Kristus trpel za vás, dal vám príklad, aby ste nasledovali jeho šľapaje. On nikdy hriechu neučinil, ani lesti nebolo v jeho ústach. Keď mu zlorečili, nezlorečil, keď trpel, nehrozil, ale porúčal tomu, ktorý spravodlivo súdi. Na vlastnom tele vyniesol naše hriechy na drevo, aby sme odumreli hriechom a žili spravodlivosti. Jeho krvavé rany vás uzdravili. Boli ste ako blúdiace ovce, ale teraz ste navrátení pastierovi a biskupovi vašich duší. Amen. Sestri a bratia, ľudia i kresťania majú Ježišovi všelijaké predstavy. Peter nám ho tu predstavuje ako trpiaceho Krista, nevinného, ktorý sa podrobil vôli Otcovej a trpel bez protivenia, ktorý umieral zrovna tak, ako aj žil a učil. V ničom si neprotirečil. Učil, ak ťa niekto udrie po pravom líci, nastav mu aj druhé. Keď trpel, nehrozil. Ale vo svete platí dnes, ako aj kedysi, oko za oko, zub za zub, hrozba za hrozbu. Nakoniec sa siahne za zbraňou. A oproti tomu
Kristus trpel bez protivenia. Predsa pri ňom nie je žiadnej slabosti. On sa zachoval inak, než to očakávali jeho trýznitelia. Ak aj protestoval, tak proti všetkému násiliu na zemi. Takto i vo svojom utrpení ukázal svoju moc. Ako často my jednáme úplne inak. Zabúdame, že náš Pán nesúdil, ale porúčal tomu, ktorý spravodlivo súdi. Nebeský Otec prebral na seba starosť o jeho česť a právo. Naše tiež. Preto je dobré a spasiteľné, keď si v našom počínaní zoberieme Krista za príklad. Ale Peter nám Krista nepredstavuje iba ako príklad, ale aj ako pastiera, bez ktorého by stádo blúdilo. Vystavené by bolo nebezpečenstvu. Chce tým povedať, Kristus je pre nás oveľa viacej než obrazom a príkladom. On vedie naše duše. Môže i chce zmeniť náš život. On trpel za vás, jeho krvavé rany vás uzdravili. V tom je jeho jedinečné utrpenie. Spásonosné, dôvod pre podstatnú zmenu v našom živote. Vyniesol naše hriechy na drevo, zbavil nás všetkého odpadu našej duše. Otcovi znova získal utratené deti. Deti s jeho dôstojnosťou, ktoré môžu život začať odznova, lebo sú uzdravené jeho ranami. Deti, ktoré môžu vytvárať jeden nový svet za príkladom svojho Pána, ktorý, keď trpel, nehrozil, na základoch nenásilia. To je Kristova nová metóda, ktorá má v sebe moc, ktorá sa cez tisícročia dokázala ako pôsobivá a správna. Iste, ona nie je ľahká, lebo si vyžaduje i obete, ale človek by mal s ňou znova skúsiť, hlavne v tejto našej situácii rusko-ukrajinského konfliktu. A skúsme s ňou znova aj my, kresťania, lebo v nasledovaní Pána ide o to, aby sme pre pokoj získali aj toho najväčšieho svojho nepriateľa. Zachováme si tak slobodu, ktorú nám získal pastier a biskup našich duší. Amen. Pomodlíme sa. Pane Ježiši, Ty si našim dobrým pastierom, opatruješ a sprevádzaš nás. Ty si splnil vôľu Otcovu a trpel si pre naše vykúpenie. My Ti ďakujeme a prosíme, nedaj nám na to nikdy zabudnúť, že si našim vykupiteľom a spasiteľom. Ani my nie sme ušetrení sklamania a neprávosti na ceste za Tebou. Nedovoľ, aby sme zatrpkli v Tvojom nasledovaní. Tvoj Svätý Duch nech nám dáva sílu k odpúšťaniu a žehnaniu. Pôsob mocne medzi nami a zmeň naše srdcia k časnému dobru a večnému životu. Amen. Mnohokrát sme v tomto vysielaní vyslovili slovko apríl. Je to mesiac, v ktorom máme mnoho kultúrnych ponúk, mnoho svetových dní, mnoho pekných kvetov, lebo sa celá príroda zobúdza, a tak aj vedľa nás, teda v centre Starej Pazovy,
rozkvitli, a pobali už aj prekvitajú japonské čerešnie, čie kvety naozaj lákajú svojou krásou, a tak nás prilákali, aby sme sa práve tu rozhodli urobiť tieto zahlášky, ale aby sme sa aj s vami rozlúčili v túto dnešnú nedeľu v relácii S vami a pre vás. Všetko dobré a dovidenia o týždeň.